Dare Broscio. Ósme miesto Natalia Karankova. Piaté miesto Adela Klimková. Štvrté miesto Adela Vlkolínska. A teraz si zavoláme tri najlepšie. Tretie miesto Janka Červeňová. Druhé miesto Timena Hasova. A víťazkou kategórie dievčat do 8 rokov je Agata Berková. Každý, kto tu tak dohral, dobre, nebojte sa, na každého sa bude, fotografie, usmejte sa, prosím.